Vždy som si myslel, že toto je slušná škôlka, pani riaditeľka. Ja vás ubezpečujem, že to naďalej platí. No, tak o tom vážne pochybujem. To je niečo nechutné. Ak si vaša slečná učiteľka mieni zháňať chlapov takýmto spôsobom a dáva to na stránku škôlky a vám to vôbec nevadí, tak ja už svojho syna do vašej škôlky nepustím. To je nechutné toto. No, tak ja sa na to tiež nemôžem pozerať. No, to bude určite nejaká chyba, nejaký omyl, ktorý hneď vyriešime. To poznám. Zase to chcete všetko zamiesť pod koberec. Mami, ja to chcem vidieť. Prepáčte, odvediem deti na chvíľku na Boga. Hneď sa vám budem venovať. Poďte, Zlatička, poďte do spálne. Čo? Je to možné vôbec toto? Ďakujem, že ste sa premiestnili. Nechcem naozaj pred deťmi riešiť takéto delikátne záležitosti. No, to by som prosil, ale myslím si, že ani tie fotky na stránke škôlky nie sú vhodné. No, nie sú. Ale ja som ich tam naozaj nedala. Ale ste na nich vy, to hádam nechcete popierať. Ale boli to súkromné fotografie. Ja naozaj nechápem, niekto ich zneužil a zavesil tam bez môjho súhlasu, bez môjho vedomia. To je trošku divné, kto by to robil. Mohol to byť hocikto, kto sa trošku lepšie vyzná v počítačoch a chcel by Linde ublížiť. Ale prosím vás, ja neverím na takéto konšpiračné teórie, pán Oravec. A to nie je žiadna konšpirácia. Sám som bol svedkom toho, ako sa jej niekto vyhrážal. Aha, prosím. Takže milostný trojuholník. To je iste pikantné, ale nechápem, prečo si to riešite cez stránku škôlky a obťažujete tým nás, slušných ľudí. Vy nechápete, že Linda je v tom nevinne? No, tak podľa tých fotiek som videl čisté nevinniatko. No takto, ja mám návrh. Najprv odstraníme tie fotky z našej stránky, dobre, a potom budeme riešiť všetky ostatné záležitosti. To je pár klikov, takže to hneď odstraníme a bude to v poriadku, aby sme to nemuseli zbytočne. No, toto kliknem a... Prečo to teraz nejde? Pomôžem ti? Tomáš, prosím ťa, nepozeraj sa na tie fotky. Chcete to vymazať, prosím ťa. So zavretými očami to neurobí. Lukáš. Nechce to vymazať. Prečo to nejde, veď ja som administrátor. Mišo je ITčkár. Určite prelomil heslo a dal tam vlastné. Takto, nechajte nás na chvíľočku o samote. Dobre, ja vás budem informovať o všetkom, ako sme to vyriešili. Buďte tak dobrí, nebudete sa vyriešiť. To si žiada riešenie. Aj vy, pán Kraus. Vyriešime to, nebudete sa aj vy, pán Kraus. Choďte, budem vás informovať. Dobre? Prosím ťa, pekne chodím. Prečo si to urobil? Pretože som ti to sľúbil. A ja vždy držím svoje slovo. Nemala si ma provokovať. Musíš tie fotografie vymazať. Lebo Linduška povedala. Zabudni. Mišo, prosím ťa, teraz nejde o mňa. Zatiahol si tým do problému aj iných ľudí. Na to si mala myslieť skôr, než si mi dala facku. Mišo, prosím ťa, neblázni. Škodíš celej škôlke. Premýšľaš? Chceš, aby som tie fotky vymazal? Áno. Tak sa so mnou stretni a ja o tom možno začnem uvažovať. Premýšľaš? Nie. Ako chceš, vybrala si si. Čo sa na mňa teraz tak zúfalo dívaš? Čakala si, že sa ti ospravedlní? Alebo že sa ti to iba sníva? To máš za to, že spávaš s otcami detí z našej škôlky. Akože, nehnevaj sa, Linda, ale toto je trošku priveľa. Trošku priveľa ľudí si zatiahla do tej svojej milostnej aféry. Ale keď ja som nevedela, že to takto dopadne. Bože, ja toto nechápem. Prečo? Ty vždy musíš naletieť. Prosím ťa, neplač. Radšej rozmýšľaj, ako ho donútiš, aby tie fotky vymazal. Najlepšie, že teraz hneď. Ja
to neprežijem. Čo si nám to zase vyviedla? Taká hanba. Ako sa ukážem ľuďom na oči? Odkiaľ o tých fotkách viete? Ty ani nechodíš na internet. Ale chodí do potravín na rohu. No, a ako som sa mala cítiť, keď ťa tam rozoberali? Tie tvoje falošné kamarátky. Najviac ich poteší akurát tak cudzie nešťastie. Cudzie možno poteší, ale prečo moje? Ty si tie fotky videla? Ale veď mi Magda strčila rovno pod nos v mobile. No, ja som ich nevidel. Našťastie, oci. Ja som taká zúfala, ja neviem, čo mám teraz robiť. Teraz už nič si si zničila, povesť. To je ešte horšie, keď si utíkala Jarovi spred oltára. Taká hanba pre celú rodinu, na celý život. O čom to tu meleš? Ty si radšej pozri na toho svojho Miška, toho falošného pilota. Tak veľmi sa ti páčil. No? Ten je všetkému na vine, a nie Linda. Tak ja viem, že on, ale ohovárať budú Lindu. Aj na takých ľudí sa môžem akurát vykašľať. Tak sa ti to povie po tejto pornoafére. Teda kam ty chodíš na takéto výrazy? Tak ja nečítam len športové stránky v novinách. Ty a teba napadlo, že Linda sa možno nikdy nevydá v kostole. A teba trápi akurát toto? Teba vôbec nie, ale mňa áno. Dobre, prosím vás, nehádajte sa, radšej mi poradte, čo mám robiť.